Košíky Vláckovej sa robia, by som povedal, ešte od roku 1500, lebo odkedy tu prišli Švábi z Nemecka. A tu sa vyrábalo veľmi veľa košíkov, vozami sa vyvážalo. A v 18. storočí sa vyvážalo až na Ukrajinu, Moskva, východ, západ, Rakúsko a posledné roky 19. storočia sa hodne vyvážalo do Čiech. U nás napríklad tu v Vláckovej pruty nerastú. Musí sa chodiť po okolitých dedinách alebo potokov, lepšie povedané. Najlepšie sú také od spodku, keď rastú od zeme. Alebo keď vyrúbu, keď regulujú potok, tak tam sú dobré, ale musí sa vyrábať v tom roku istom, jak je to, lebo už na budúci rok už je z toho kriak. Bo oni už potom púšťa do boka, už z toho nič. Po zberaní, keď sa dovezie domov pruty, musia sa pruty roztriediť na dlhé, šredne a krátke prenty. Hej. Kotly sa dávajú dlhé kolo kraju, potom idú stredné a do stredku idú tie malé. Varí sa 2,5 až 4 hodiny, ale pod varom. A potom sa to vyhodí, oleje sa to studenou vodou, aby nevyschli. Tá mňazga taká je potom mäkká. No a potom už my to voláme štripkať. No, jak sa začína? Musí sa nazberať ešte aj také palice. Buď lieskové, ale kočerbami to voláme. To je tiež také mladé palice, sa nazberajú tenkšie, hrubšie, podľa toho, na čo potrebujete. Najmenej 6 palíc musí byť. No, tu sa prepíchne a zrobí sa taký kríž. No teraz, keď máme už takto tu zrobené, taký kríž, zoberie sa taký tenkší prútik a otáča sa. Potom zoberieme ešte jeden a ideme oproti smeru z druhej strany. Keď máme takto tu obtočené, že nám držia to v kope a potom pomedzi každý jeden prút sa preťahuje. Dno zrobiť, to je prakticky základ, hej. Vám trvá dosť, lebo to dno tiež treba poriadne zrobiť, lebo ak nebáte poriadne dno, tak potom, keď nie sú dobré základy, tak nie je ani košík dobrý, hej. Výborne. Na misecke, také jak Vása. No. Paráda. No. Paráda beží, no.
Potom, keď už je košík, tak čo ja viem, 2-3 hodiny, hej, ale zase len ten košík. Ale potom vám treba ešte ručky urobiť a tam máte ďalšiu hodinu. Takže to ťažko je povedať, hej. Záleží od toho, aké prúty sú. Niekedy sa vám začnú lámať, že nie sú dobré prúty, alebo tak. Niekto chce, že musí byť na jednom konci ručka, na druhom konci. Je to veľké koše, čo takedy sa robili na prádlo, alebo na chleba do pekárňov sa robili také veľké koše. Teraz v poslednej dobe už väčšinou sa už robím také na užitkové, hej, kvetináče a tak, tácky, také malé košíčky na chleba a tak. Dneska už, no, mne tam stačí, keď tak prakticky sa robí len pre pasív, že hej, že mám k tomu vzťah, ináč z toho nikto nezbohatol ani nezbohatne. Lenže zaľuba na výrobu týchto košíkov sa vytráca, pokiaľ nie je zaľuba a chuť, tak to za chvíľu zanikne. A za chvíľu nebude ani mať kto robiť a tradícia Lackovej bude nenávratne preč.